Takzvané náramky života by mali pomôcť všetkým tým, ktorí sa ocitnú v nejakej núdzi a nebudú schopní sami si privolať pomoc. Snažíme sa obyvateľom mesta prinášať rôzne služby, ktoré im uľahčujú život. Jednoducho budú nosiť takýto náramok, ktorý keď sa im niečo stane, jednoducho zatlačia gombík a pôjde na výjazd naša mestská polícia. Po príchode na miesto policajti poskytnú pomoc, prípadne vyhodnotia situáciu. Ak vie ten policajt, alebo je to niečo, čo sa týka jeho práce, tak jednoducho pomôže. A keď treba na miesto zavolať niektorú z integrovaných záchranných zložiek, tak bude na miesto privolaná práve mestskou políciou. Vyhodnotí, či sa jedná o ochranu života, zdravia, privolajú teda záchrannú službu, alebo sa bude jednať o trestnú činnosť alebo niečo iné a potom budú zasahovať oni, po prípade štátna polícia. Tlačítko je spojené alebo teda opatrené aj zvukovou signalizáciou. Je to aj z toho dôvodu, aby ten dotyčný dôchodca v prípade, že ho omylom zatlačí, tak je o tom hneď informovaný a vie napríklad zavolať ku nám na mestskú políciu, že prepáčte, stlačil som to omylom, nemusíte nikoho posielať. Služba by mala byť spustená až po novom roku. Teraz sa bude zisťovať, aký je predbežný záujem o náramky života, pretože záujemcovia si to musia kúpiť sami. Cena je približne 500 eur. Buď si to sami kúpia, alebo potom mesto bude zakupovať tieto zariadenia a bude ich prenajímať. Máme čiastku 15 eur mesačne na splatenie toho zariadenia. Samotná služba, teda výjazdy mestskej polície k ľuďom, bude zadarmo.